Ahojte všetci, ktorí sledujete portál islabs.sk a bikinifitness.sk. Tí z vás, ktorí sa orientujú na slovenskej scéne fitness a kulturistiky, už určite počuli meno Nicole Klimová. Nicole rezonovala najmä v posledných mesiacoch, pretože sa rozhodla prehovoriť o jednej veľkej nepravosti, ktorá sa jej stala. Mnohí už asi tušíte, že hovorím o augmentácii prs a podvodnej klinike, ktorá jej, dovolím si povedať, zničila prsia aj zdravie. A aj o tom sa budeme dnes rozprávať. Avšak aj napriek problémom Nicole absolvovala úžasne úspešnú sezónu v kategórii wellness fitness, kde prestúpila z bikín. Mňa však zaujal najmä fakt, že napriek zdravotným problémom Nicole absolvovala také množstvo súťaží tak úspešne. A o tom všetkom nám už povie ona sama. Zdravím ťa, Niki. Ahoj, Sonička, ahoj všetci, pozdravujem vás. Takže poďme najprv nejako objasniť celú tú situáciu s tvojou operáciou prs. Na začiatku teda bola podvodná klinika, mám pravdu? No, je to tak, presne máš pravdu. Čo sa tam vlastne stalo? Kde bol ten celý problém? No, tak ja, aby som tomu dala trošku nejaký tvár a podobu, tak si to trošku skúsim to opísať celé a v krátkosti. Tak rozhodla som sa teda pre túto kliniku, nakoľko som dostala odporúčanie, nebudem menovať radšej od koho, nepatrí sa to. Ale išla som v podstate na odporúčanie, navštívila som túto kliniku, všetko prebehlo bez problémov, dalo sa mi byť aj ten lekár znalý, keďže bol starší, tak som predpokladala, že má aj dostatok praxe. V podstate už ma zarazil prvý fakt, kedy na konzultácii odo mňa už pýtali peniaze, v podstate pýtali odo mňa, tuším, polovicu sumy. A bolo to treba zaplatiť do určitej hodiny, takže rýchlo, ale keďže mňa tlačil čas, pretože som chcela ísť súťažiť, tak som nejak akože nerozmýšľala nad tým, čo bola moja chyba. Samozrejme, že aha, tu asi niečo nehrá, niečo to nie je v poriadku, že takýto prístup, to je proste tak niečo, čo som nezažila a už som na jednej operácii proste teda bola pred nejakými 7 rokmi. A v podstate vyplatilo sa to všetko a do týždňa som šla na operáciu, teda došla som na kliniku. Kázali mi dôjsť večer, čo ma dosť prekvapilo, pretože viem, že na takéto zákroky sa chodí už ráno na kliniku, teda ak je tá klinika teda overená, dobrá a sú tam odborníci. Ja som tam došla večer a začali ma operovať samozrejme niekedy okolo 10, čo bolo dosť také pre mňa aj deprimujúce, nakoľko som sedela na izbe a nevedela som, čo sa bude diať, pretože za mnou nedošiel ani lekár, v podstate ani anesteziolog, takže len som čakala, vzali ma na operačnú salu. Teda operácia ani neviem, ako prebiehala, pretože som sa zobudila a mala som v podstate, buď ma zle intubovali, alebo sa tam niečo udialo, nakoľko ma pálilo celé hrdlo a mala som v podstate dosť rozdraždené hrdlo, ako keby od tej intuba, ako ma intubovali, tak od tej hadičky. Čiže to už prvý taký faktor bol, že necítim sa dobre po tej operácii, je to niečo divné, niečo zvláštne. Vlastne všetci, alebo ľudia, ktorí podstúpili nejaký takýto zákrok na klinike, tak vedia, že minimálne 24 hodiny je potrebné tam ostať. Takisto to vedia aj lekári. Tým pádom, že mňa operovali o 10 a v podstate vyháňali ma z tej kliniky doslova ráno o 6, tak to bol prvý taký krok, kedy som si povedala, že dobre, že tu už fakt asi nebude všetko okej. Okay. A tak teda som odišla, ešte som mala samozrejme aj tie hadičky, ktoré mi trčali pod rukami vlastne na vývod krvi, tak to ma nechali doma 10 dní. Nasadili mi nejaké extra silné antibiotika v podstate, lebo myslím si, že tušili, že tam môže vzniknúť aj dosť vážny zápal, čo sa aj stalo. A vlastne prsia som videla prvýkrát, keď som došla po 12 dňoch na výber stehov. Lekár ma v podstate nechal ležať, rozopul podpisenku poberačnú a v podstate ja som dostala facku. Ja som videla v podstate nie prsia, ale také hranaté, taký hranatý tvar to malo celé, to bolo také dosť nechutné, aby som bola presná, takže ja som hneď na to upozornila, som sa teda pýtala, že
čo to má byť a prečo takto vyzerá, tak ma pán doktor ubezpečoval, že to je iba pooperačný opuch, že to bol náročný zákrok a že v podstate prsia sa potrebujú uložiť a všetko vlastne bude v poriadku. Že do pol roka tomu dáva, že bude to krásne, že v podstate aj keď ležím, takže si môžem všimnúť, že mám krásny ten dekolt. Lenže ja keď som sa doma potom odviazala a som sa postavila pred zrkadlo, tak v podstate samozrejme zmiešané pocity, hnev, pláč, stres, nevedela som, čo mám robiť. Lenže ja už som mala v podstate dopredu zabukované aj nejaké hotely, mala som naplánovanú celú sezónu. Mala som poplatené letenky, takže som si povedala, že dobre, teraz to riešiť asi nemá zmysel to riešiť teraz, pretože nie, že mám len spackanú plastickú operáciu, ale ešte dojde aj ostatné peniaze. A ešte, aby som dodala, tak vlastne po nejakých dvoch týždňoch alebo troch týždňoch som mala dôjsť na kontrolu a v podstate tá plastická chirurgia už bola zrušená. Takže tam už mi to bolo úplne jasné, že sú to podvodníci a v podstate ako som to začala riešiť na sociálnej sieti, ako v prvom rade som chcela, mala som na nich neskutočný hnev, trošku som na nich hnevala, preto som to vypustila von, aby som im proste zabránila v tomto špinavom biznise a aby ďalej nezohalovali dievčatá a ľudí ako takých celkovo, v podstate, lebo oni mali klientov aj mužov, aj ženy, takže v podstate chcela som zabrániť tomuto, aby sa toto ďalej nerobilo. A oni si ma samozrejme hneď ako si to začalo šíriť po internete, začali všade blokovať. Vlastne pani majiteľka, čo som sa dozvedela potom už od jej bývalých zamestnancov, tak mala nejakých 10-12 čísel a v podstate tým, že neplatila, čo mala, neplatila svoje dlhy ani dodavateľov, tak striedala tie čísla a preto bolo v podstate nemožné ju zachytiť na telefóne. Nebolo možné ju zachytiť ani na klinike a nebolo možné ju zachytiť podstate ani na ďalších prevádzkach, ktoré má pod svojím menom, ktoré prevádzkuje. V podstate, keďže ona sa stále sťahuje, takže tých kliník mala viacej a ani na jednej som ju nevedela nájsť. Takže už to bude riešiť iba v podstate právnik a pôjde to ďalej teda. No. Rozumiem. A aké vlastne komplikácie sa vyskytli? Pretože ty si spomínala aj na tej sociálnej sieti, že ty si prišla nielen o... Teda vyoperovali ti nielen prsný sval, ale ešte aj vlastne žľazu. Áno. Takže... Áno, v podstate, pretože ja som... Takže tým, že mňa to celý rok bolelo, ja som to... Netušila som, že prečo. Skôr som si myslela, že je to preto, lebo ten implantát je veľmi, veľmi, veľmi zle vložený. A nakoniec v podstate vyšetrenia ukázali, že mne chýbajú v oboch prsníkoch aj prsné svaly, aj prsné žľazy. Čiže lekár, ktorý ma operoval už teraz, nedávno v Prahe, pán doktor Patrik Paulis, tak on popri operácii si všimol a teda skonštatoval, keďže on je aj súdny znalec pre plastickú chirurgiu, skonštatoval, že to musel robiť naozaj neprofesionálny človek, pretože tú reoperáciu vykonal tak, že nevyťahol vlastne len ten starý implantát, ktorý tam bol, ale vlastne zjednodušil si v prácu a vyrezal v podstate všetko, aj sval, aj žľazu, aj implantát. Z toho, takže kvôli tomu... Predpokladám, že z toho plynuli rôzne teda nepríjemné bolesti a komplikácie. Áno. Ako si riešila celú tú situáciu? No, zo začiatku som mala tabletky samozrejme proti bolesti, lebo to bolo neznesiteľné. Ale v podstate v príprave som už nemohla fungovať na tých tabletkách, takže som si sťahovala elastickým obväzom vlastne hornú časť prsia, aby to menej bolo, teda, lebo keď som si to takto zafixovala, tak som nebola až tak cítiť. A vlastne necvičila som v podstate, teda takto, snažila som sa čo najmenej cvičiť vrchné partie a čo najmenej zaťažovať tie prsia, pretože keď boli pod zaťažou, tak to bolo na nevydržanie. Rozumiem. A čo by si poradila všetkým dievčatám, ktoré by chceli postúpiť augmentáciu prs?
Ja som si myslela, že keď si vykočujem nejakých 5-6 názorov a 5-6 odporúčaní, takže to je už zaručené, že v podstate natrafím len na výborného chirurga. No bohužiaľ nestalo sa tak. Ja viem, že treba sa pýtať, treba chodiť na konzultácie, aj na 10 konzultácií, lebo väčšina konzultácií je aj zadarmo, čiže je to úplne v pohode. Treba si čítať recenzie na internete, treba si pozrieť lekársku komoru. Tam sú vypísaní lekári, ktorí sú fakt odborníci a ktorí sú lekári. Ja som toho môjho lekára, ktorý ma operoval, tam ani nenašla. Čiže ja som o tom ani nevedela, že to tam vlastne môžem vyhľadať, takže aj to určite. A celkovo proste ten lekár musí vedieť, musí mať predstavu o tom vašom zákroku a musí presne vedieť, čo vám ide robiť a čo vám chce robiť. A musí vás o všetkom informovať. Nakoľko mňa o ničom neinformovali a stalo sa to, čo sa stalo, tak v podstate ja nemám o tom ani žiaden dokument, že mi tie vlastne prsné svaly a zlazy vyrezali. Ja mám v podstate iba výsledky vyšetrení, kde to je síce vidieť, ale napríklad mne na tej klinike nedali ani prepušťaciu správu. Čiže takisto aj všetky dokumenty si treba strážiť a pýtať si o tých lekárov a pýtať sa ich na všetko, čo vám nie je jasné. To je určite to treba. Napriek tomu všetkému, čo sa ti stalo, spomínala si, že si sa rozhodla súťažiť, pretože už si mala nejaké teda tie súťaže rozhodnuté a dohodnuté, že takto bude, ale nepostavila si sa na súťažné pódium medzi bikini fitnesskami, ale medzi wellness fitnesskami. Prečo prišlo takéto rozhodnutie? Rozhodnutie preto, lebo vlastne poviem pravdu, že v kategórii bikini fitness som sa trápila. Ja si myslím, že tento šport by mal byť o tom, že nám to robí radosť. Nám to robí radosť a že to robíme radi a že nás to baví. Ja som v podstate v tom bikini fitness nejak strátila zmysel, pretože je tam jednak extrémne veľká konkurencia a ja mám deficity, však to ako vieme všetci, hlavne ten pás samozrejme. A bola to pre mňa fakt kategória, kde jednak ťažké diety, strašne veľa kardia, žiadne silové tréningy pomaly, pretože ja dosť rýchlo naberám svalú hmotu. V podstate mne dosť rýchlo rastú nohy, čiže drepy, to som veľmi dlho nedrepovala, keď som sa pripravila na súťaž v kategórii bikini fitness. A to všetko mi v podstate chýbalo a ja som sa nejak pristihla pri tom, že ja už ani necvičím a ja vlastne to ma naplňa, to cvičenie hlavne. A tak som to tak nechcela, tak som si povedala, že až je tu tá wellness kategória, skúsim to, prečo nie? Tak som skúsila. Aká bola príprava? Predpokladám, že prvá odpoveď bude bolestivá. Akože odhliadnúť od tých prst, samozrejme, tá príprava bola skvelá. Ja som si ju strašne užívala. Konečne som mohla cvičiť naozaj tvrdo. Proste to mám rada. Ťažké váhy, ťažké výpady, ťažký leg press. Vôbec mi proste nevadilo, keď mi rastú tie stehna, kdežto pri bikini fitness, keď som len trošku videla, že mám väčšie tie stehna, tak už som panikarila, že to tam nie je žiaduce. Čiže toto pripravenie bola určite taká pohodová, veľmi, veľmi dobrá. Veľmi dobre som sa cítila v tejto príprave, počas tejto prípravy. Získala si mnoho medailí, bodovala si na Arnold Classic, na mnohých Diamond Cupoch. Ktorá súťaž sa ti páčila najviac a tak ti utkvela v pamäti? Každá jedna súťaž v podstate vo mne niečo zanechala a z každej súťaže som si odniesla naozaj pekné spomienky aj z tých, na ktorých som neúspela. Ale tak najväčším prekvapením pre mňa bolo súťaž Arnold v Barcelone, pretože tam som si absolútne neverila. Keď som videla superky, tak absolútne by sa mi ani neprísnilo, že by sa im mohla podariť bronzové miesto. Ale taká ako najkrajšia súťaž pre mňa bola možno aj tá fitness mania v Kladne, bola taká fajn. Možno na tieto dve súťaže. A ešte aj na Varšavu. Aj na tú spomínam veľmi rada. Bolo to aj kvôli umiestneniam, alebo aj tá celková atmosféra zohrala nejakú rolu? Arnold bol určite kvôli umiestneniu, pretože na Arnold Classic som už bola minulého roku a tam som bola v podstate ako bikini fitness súťažiata a neprebojovala som sa ani do top 10, takže to pre mňa bolo skôr také
sklamanie a preto som tam išla aj teraz vlastne s takou malou dušou, že však uvidíme, čo bude. Ten Arnold Classic bol pre mňa kvôli umiestneniu a napríklad tá Varšava, to bolo v podstate celá tá atmosféra bola úžasná tam. Aj to expo, aj tí ľudia, takže asi tak. Ja by som podotkla teraz pre všetkých poslucháčov, že celá táto príprava a všetky tie úžasné úspechy sa odohrávali vlastne v popredí a v pozadí bola tá neskutočná bolesť a to, čo Nikol musela vlastne prežívať. Teraz ale si podstúpila teda reoperácie, ak to tak môžem nazvať. Áno. Myslíš, že áno, teda táto príprava bude lepšia a teda o mnoho lepšia? Táto príprava bude menej bolestivá, to určite. Len neviem, či bude lepšia, alebo bude kratšia. Budem mať menej času. A bude také zase všetko rýchle a v podstate uvidím, ako to pôjde s formou, pretože teraz to nie je nič moc popravde. Takže bude to skôr také stresujúcejšie podľa mňa teraz táto príprava. Ale samozrejme teším sa túto prípravu, pretože bolo to pre mňa dosť takto, dosť som sa hanbila hlavne na súťažných nástrekoch. Samozrejme, kto to podstúpil a kto si dáva na seba nastriekať čarbu na súťaži, tak vie, že si tam v podstate nahý. Čiže bolo to dosť také, že nepríjemné. Ale teraz už to bude všetko fajn, takže ja verím, že to nejak zvládnem aj túto prípravu. Prezradili sme teda, že súťažiť budeš aj v roku 2019. Máš nejaký taký predbežný plán, kde by sme ťa mohli vidieť? Bude to už na jar alebo až na jeseň? No tak to ja som v podstate prípravu začala ešte len tento týždeň, pondelok. A keďže ešte nemôžem cvičiť vrchnú časť tela, minimálne 2 týždne, tak všetko sa bude odvíjať od toho, aká bude forma. Nebudem sa nejak snažiť dostať na súťaž, keď nebudem mať formu. Nechcem to, už som to viackrát vyskúšala, nie je to dobré. Je to síce zážitok, skúsenosť, ale v podstate to je všetko, čo ti to dá. Ale keď chceš v podstate sa umiestniť, tak musíš zviedne na istotu a ja teraz tú istotu moc nemám, takže uvidím podľa toho, ako to pôjde s formou, ako mi dovolí vlastne tá moja, ten môj pooperačný stav, ako mi dovolí cvičiť a tak si vlastne nastavím aj súťaže. Máš nejaké nové ciele, respektíve niečo, na čom budeš pracovať, kým sa postavíš na pódia? Tým, že som teraz necvičila 2 mesiace, tak som aj rada, lebo vlastne ten vršok sa mi trošku zmenšil. Odišla mi trošku svalová hmota z horných častí, to sú ramena. A to som v podstate aj chcela, takže to som rada. A zväčšiť potrebujem, samozrejme zadok a nohy. Takže na tom budem pracovať asi najviac. Ďakujem, ja som veľmi rada, že si teda sa s nami mohla spojiť a teda, že si porozprávala celý tento tvoj príbeh. Osobne si myslím, že tým, že si dala najavo a prejavila si to, že nesúhlasíš s tým, čo sa deje a rozprávala si o tom a dala si o tom vedieť vlastne celej tej slovenskej fitness obci. Dúfam, že sa to teda dostalo všade a teda naozaj si dajú dievčatá na to pozor. Dúfam. Myslím, že si veľmi silná osoba a my všetci v Islabs aj v Bikini Fitness ti budeme držať prsty, aby teda sa ti vrátilo všetko to, čo si si musela pretrpieť a uvidíme ťa ešte v lepšej forme a budeš dosahovať ešte lepšie výsledky. Takže ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ti ďakujem, Sonička, veľmi pekne za rozhovor, bolo to príjemný strávený čas. Veľmi pekne ďakujem a veľmi vás pozdravujem všetkých.